Požiare v podzemí sú nočnou morou pre ľudí aj hasičov. V uzavretom priestore je mimoriadne vysoká teplota a veľa škodlivého dymu. Ľudia sa v takýchto situáciách správajú úplne opačne, ako by sa mali. Veľkým výkričníkom je aj včerajší požiar v garáži. Obyvatelia novostavby v Rusovciach sa ešte na poslednú chvíľu snažili zachrániť, čo sa dá. Niektorí si nestihli vyťahnuť auta z garáži. Nemali sme šancu, otvorili sme garáže, bol tam ťažký dym a chytil som ho za golier. Hasiči ale odporúčajú správať sa presne opačne. Ak horí v podzemnej garáži, v žiadnom prípade do nej nevstupujte a nesnažte sa zachraňovať svoje auto. Okrem toho, že ohrozujete seba, komplikujete aj prácu zasahujúcim hasičom. Uzavretý priestor je okamžite plný toxického dymu, pretože nemá kadiaľ unikať. Pre hasičov je takýto zásah jeden z najťažších. Pretože najčastejšia príčina úmrtia hasičov v celosvetovom meradle je udusenie následkom straty orientácie. Sála teplo zničí za niekoľko minút aj tie najpevnejšie konštrukcie budov. Keď už sa bavíme o nejakých 300 stupňov kritickej teplote po nerozvinutom požiare, je veľmi riziková. To znamená, že tá konštrukcia v žiadnom prípade tie teploty nevydrží. Na ochranu ľudí a budov musia myslieť už stavitelia. Či dodržiavajú všetko ako majú, na to dohliadajú hasiči. V praxi sa však stretávajú s množstvom chýb. Aby naozaj napríklad požiarne dvere na bytoch sa nevymieniali za nepožiarne, iba bezpečnostné, pretože tieto požiarne nám jednoznačne ukázali, že škody napríklad v pivniciach a v bytoch sú minimálne. Dvere v podzemných garážach sú najväčším problémom aj vo veľkých obchodných centrách. A hoci sa vám to zdá bezvýznamné, zatvorenie protipožiarnych dverí vám môže zachrániť život. Zuzana Ondrušková, televízia Markíza.